Načelnička, ja vám rovno chcem povedať, že ja som nič nevidel. Žiadne fúziky, ani bradu, ani bokom bradiček. Nič som sa vás nepýtala, Boban! Po pár dní majú chlapci dostať výplatu. Vieš, dobre, že nemajú radi, keď mečká. Všetky moje pozemky, majetky, zanechávam svojej vnučke Petre. Čože? S jednou podmienkou. Černokňažník jeden mizerný chce ma pripraviť o dom. Nikolaj, nie, prepáva. Ja mám baránovú v zuboch, chcem sa jej pomstiť. Mali by sme vykradnúť banku. Julo, zastav, Julo! Ja len, že nemáš zatvorený. Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.